Možno sa pýtate, prečo sme v koríde až práve teraz, keď už sme v Španielsku nejaký ten týždeň. Aj, tak to je už trošku viac jak týždeň, nejaký ten mesiac. OK, beriem. Lebo sme čakali na to historické miesto, kde to všetko začalo. No, toto je historicky prvá korída v Španielsku, kde začali bičie zápasy. Presne tak. Máme niečo z histórie, ako to všetko začalo? Tak niečo by sa našlo, no. Zo začiatku toto miesto neslúžilo na bičie zápasy, ale bolo to výcvikové stredisko pre pánstvo, pre šľachtu. Až kým jeden zo šľachticov nespadol z koňa a skoro ho ušľapal bík. A v tom momente Francisco Romero zoskočil z tribúny a ako správny hrdina dal dole klobúk a odohnal bíka, zachránil mu život. A tak začali bičie zápasy. A kde sa teda nachádzame? Ronda, jedno z najnaštevanejších miest v Španielsku. Mesto nachádzajúce sa na skalách. Na skalách a viedla tu dlhá 30-kilometrová trasa. Hore! Ten balkón tam je zadarmo? Úplne zadarmo a sa čudujem, že ešte nespadol. Ideme tam. Púste ma s tým stieťaťom. Idem stieťaťom. Eha, vyčekovali sme celkom malo ľudí, lebo zo zádu to vyzeralo nafúlované. Paráda. Výhľad. No, toľko ospevovaný balkón a nič moc. Nič moc výhľad. A čo si tu videl, kopce? Som chcel vidieť celé mesto, alebo nejak tak inak. O ničom, no čo si tam videl? Nič. Nebuď taký negatívny. Musím si prečítať nejaký motivačný článok. Práve sa prechádzame po symbole Rondy, most s názvom Google Map. Puente Nuevo. Nuevo? Nuevo. Si istý? Nie na 100%, aj keď som to prečítal už najmenej 25 krát. Kontrolujem. No. Je to dobre. A pod mostom tečie rieka Tajo. Tajo? A za nami? A za nami kolona. Jak dole, včera, poďme tak, dole. Sorry! To som šiel čeky 30 km hore do kopca na dodávke, že by teraz som išiel ďalších 30 dole na pešo, či čo to má znamenať? Dobre rozprávaš, presne tak, treba si to vyšľapať, že by si mal najlepšie zabery do vlogu. Na kamere! Treba si to vyšľapať z hora dole, doprava, doľava a kľudne môžeme ísť naspäť. Že by tých 30 km, čo sme spravili tu na, nevyšlo. Násmar, ako sa vraví. Tak, teraz vidíme tú pichu Rondy, no, z dola, ten most. Tuto pichu sme mysleli. Tento krásny most. Máme dačo k tomu? Google Man. Jasné, že máme. Má vyše 100 metrov, no neviem či vyše, ale okolo 100 metrov. A v strede mosta sa nachádza maličké múzeum. Takže keď chcete, môžete ho navštíviť, keď tu budete. A inak dosť veľa ľudí tu čaká, kým ukončíme toto video, tak mali by sme to urýchliť asi. OK, takže už ich asi pustíme, ne? Musíme ísť preč. Dobre, môžete ísť. Inak mimochodom, čo sa týka Rondy ako turistické atrakcie, tak je to... Je to mestečko na jeden deň, úplne stačí jeden krásny celý deň na ňo. No, väčšina tých miest je úplne po kope, môžete chodiť na pešo, aspoň my chodíme peši a sú tu síce ešte také zakútia, že 20 minút od centra a podobne nejaký vodopad, ale to už asi nedáme my čeky, čo? Nie, ešte možno, že keď stihneme západ slnka, včera boli náš nadherný. No. My nie! Ahoj. Kto to spravil? My nie! Čo hľadáme akurát? Najluxusnejšie na mieste v Ronde a už sme práve tu na... Kopec pamiatok, wow, yeah. A kopec kávopičov. Skáde majú peniaze na tú kávu? Odkladali celý rok a teraz si môžu dovoliť na dovolenku. No my sme tiež odkladali celé roky. Rokuce som si odkladal, že som mohol spoznávať krásnu Európu. Ináč Ronda má 35 000 ľudí. Wow!
Komerčná prestávka, ideme na kavičku do centra a je tu mega veľa ľudí a ďalší plán bude aký, Čeky? Čo robíme potom? Ďalší plán? Pamiatok už máme pre dnešok dosť. A ja by som povedal. Oddychneme a pozrieme nejaké suveníry, majú tu celkom pekné veci. Možno, že sa vám niečo zapáči a vyzdobíme si dodávku, alebo len tak zavesíme na rúbsak. Tak my už máme pomaličky za sebou našu krásnu slnečnú rondu. No, síce neprešli sme tu všetky pamiatky, je ich tu viac, skôr tie múzea a takéto veci sme nedávali, predsa len to stojí peniaze a nevyzeralo to až nejak extra. No, niektoré pamiatky, čo si pozeral, tak sú aj 20 km stadiaľ, nie? A nie sme nejakí historici, že by sme potrebovali všetko vidieť, čiže myslím si, že tie top veci sme videli určite. Určite. Čo sa týka rondy, určite sme ich videli. Oplatilo sa ísť 30 km do kopca sem? Za mňa určite áno. Za mňa tiež, aj keď rozmýšľame, že či už ideme do Malágy, alebo si dáme ešte večerný život v ronde, keďže vyzerá to tu celkom zaujímavo, poviem vám. Vyzerá byť vďačné to mestečko. Malé mestečka zvyknú byť stále vďačné. Takže bude sa treba rozhodnúť každú chvíľu. Takže nič iné už nám neostáva, len pomaličky sa s vami rozlúčiť. A keď sa ti toto videjko páčilo, tak nezabudni dať odber a budeme radi, keď to budeš lajkovať, zdieľať, komentovať. Budeme šťastní, prešlietať! Čaute!